Dobré. Ja vôbec neviem, kde som. Ostrava. Pretože mi píše študentka, že chudiatko mala dneska tetovať konečne nejakú modelku a že niečo, neviem čo. Dobre, ideme. A môžem? Samozrejme, ChatGPT. Tu je návrh skriptu pre váš podcast so Sisi Kováčovou, ktorý sa zameriava na jej skúsenosti s mikrobladingom a podnikaním v oblasti permanentného make-upu. Moderátor, dvojbodka. Vítajte v dnešnej epizóde našeho podcastu. Dobre, tak už jedu, jo? Čaute všetci, vítajte v ďalšom podcaste PMU Talk with Tess. Dnes tu mám Sisi Kováčovú, ktorá prišla z Bratislavy a som strašne šťastná, že si urobila čas na to, aby nám v podcaste niečo pekného povedala. Moc som nemala často pripraviť, takže mi pomohol ChatGPT, sorry. Každopádne budú čítať z telefónu, ale som strašne šťastná, že tu Sisi je a že sa môžeme normálne, autenticky a transparentne porozprávať o všetkých veciach, ktoré si myslím, že vám pomôžu. A odkryjeme vám taktiež aj nejakú časť permanentného make-upu, o ktorej sa možno nehovorí toľko transparentne, ale určite už minimálne o mne viete, že transparentná som. A taktiež si myslím, že transparentnosť určite najviac pomáha dievčatám, pretože potom nemajú pocit, že sa cítia tak, že sú jediné, ktorým sa dejú špatné veci a ktorým proste niečo nejde. Pretože každý z nás niečo nejde a je to úplne normálne. Takže Sisi, ahoj. Dobre, vítaj v dnešnej epizóde nášho podcastu, kde Ďakujem sa ponoríme do sveta krásy a inovácií v permanentnom make-upe. Hej, to je sranda, lidi. Fakt to je sranda. Dnes máme to potešenie hostiť Sisi Kováčovú, talentovanú umelkyňu a podnikateľku v oblasti PMU. Segment 1. Začiatky v PMU. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Úprimne, ja som mala strašný stres, keď ma Tereska pozvala, lebo ja som si myslela, že si ma pozvala na nejaký úplne formálny rozhovor a nie je strašne ťažké byť formálne, ale mali sme tú šancu sa spoznať a viac sa porozprávať pred natáčaním a ja som fakt strašne rada, že na to pôjdeme úprimne a uvoľnene a je to úplne oveľa viac také ukludnejúce pre mňa, že môžem byť úprimná, nemusím si dávať servítku pred ústa a nemusím byť proste formálna. Ďakujem. Áno, buď prosím ťa taká, aká si, pretože myslím si, že toto je tvoja najsilnejšia stránka a myslím si, že ľudia v dnešnej dobe začínajú vyhľadávať ľudí, ktorí sú takí, akí sú a netvária sa snažiť, že sú najdokonalejší na svete, úplne totálne perfektní a všetko je úplne úžasné, pretože pardon, ale nie je. Ani v mojom, ani v Sisi živote, ani v nikoho iného. To, čo vidí každý na Instagrame, je podľa mňa strašne veľké pozlátko a ja stále bojujem s tým, že tam chcem byť viacej transparentná a hrozne s tým mám problém, pretože sa bojím, že stratím klientky, že stratím proste modelky, že stratím študentky, ale čoraz viac a viac si uvedomujem, že to je potreba, čoraz viac mi začína byť jedno, či je stratím. Ako sa na túto problematiku pozeráš ty? No, práve preto sa chcem dopredu ospravedlniť, že možno by bude pár minút trvať, kým sa uvoľním, lebo ja mám strašný stres. Ja som prvýkrát v živote pred kamerou. Úplne prvýkrát v živote. Prvýkrát v živote rozprávam tak, že to budú ľudia počuť. Inak rozprávam len doma a mojim najbližším. Čiže mám stres. Možno to bude chvíľu trapné, ale ja sa uvoľním. Ja sa na to nejak naladím. Si úplne úžasná. Ako vnímaš problematiku toho, ako funguje Instagram? Keď si porovnáš svoju realitu vo svojom živote, ľudia ťa vidia ako proste wow, top hviezdu v mikrobladingu. Áno, si dobrá v tej práci, ale nie všetko to, čo dávaš na Instagram, je realita, tak jak ja a tak jak každý z nás, kto hrá proste Instagram rules, pretože inak to moc ako nejde. No a práve teraz začína tá časť úprimnosti. Áno, presne, ktorú si ja, minimálne ja si budú vždy najvíce vážiť. Takže kľudne hovor to, čo máš na srdci. Nemám rada tiež to pozlátko na Instagrame. Nemám to rada. Nemám rada, ak ľudia hovoria len medové reči, tie sladké, aké všetko dokonalé, aké všetko krásne. A ja sa snažím robiť opak, aj keď niekedy sa môže zdať, že nie. Niekedy sa možno môže zdať cez... Klasika. Niekedy sa môže zdať cez Instagram, že tiež pridávam veci, ak sú dokonalé, ale ja sa snažím naozaj byť úprimná a povedať si, čo myslím, ale je to ťažké v tom svete Instagramu, lebo ľudia sú zvyknutí na tú dokonalosť, ľudia sú zvyknutí na medové reči, na hovorenie toho, čo ľudia chcú počuť a ja taká nechcem byť. Ja chcem hovoriť to, čo si myslím, aj keď to možno niekedy ľudia nechcú počuť. A som si vedomá toho, že možno práve preto nebudem mať takú obrovskú sledovanosť a taký obrovský dosah, lebo ľudia proste väčšinou, nehovorím každý, ale väčšinou chcú počuť to, čo chcú počuť. A nechcú počuť to, čo je realita. Ty chceš povedať. Ale už som sa naučila zobrať
to z tej druhej stránky. Zobrať si to z tej druhej stránky, ešte stále mám stres. Ale a som skôr naklonená k tomu, že radšej nech mám menšiu sledovanosť, nech mám menšiu komunitu okolo seba, ale nech sú to ľudia, ktorí sú tak trochu na mojej vlne, ktorí chcú počuť tú realitu a ktorým nevadí, keď sa niekedy vyjadrím niečomu. Ale vieš, čo si myslím? Že to je vesnies to, čo chceš. Ty si musíš si prejsť tou strašne nekomfortnou zónou, kde ty vyčnievaš z davu. Pretože to je vždycky najťažšie. Vieš prečo? Pretože na teba je hrozný nátlak a ty chceš ísť s tým davom, ale každý, kto vyčnieva z davu, tak je to pre neho strašne nekomfortné zo začiatku. Zo začiatku, ale potom? Potom už ty si proste zvykneš na to, že taká si, začneš sa více otrkávať. A potom príde tá komunita tých ľudí, ktorí ťa budú sledovať práve preto, aká si. A myslím si, že to je o mnoho lepšie. Vždycky to trvá dlhšie, pretože to pozlátko je vždycky více atraktívní. A ja si niekedy myslím, že už som v tej fáze. Že už mám okolo seba vybudovanú tú komunitu ľudí, ktorí vedia, aká som, ktorí ma poznajú. A je to dobré. Ale potom sa stane taká vec, že tak asi to ešte tak stále nie je. Vieš, ja si viem, ako to myslíš, že to mám taktiež, že mi je niekedy ľúto, že proste prídem o ľudí, u ktorých si som ako schopná povedať svoj názor. Ale ja si myslím, že pokiaľ my dostaneme dostatok sebavedomia na to, byť proste transparentné a naozaj hovoriť presne to, čo si myslíme, nemôžeš to hovoriť týždeň, nemôžeš to hovoriť mesiac, môžeš to hovoriť proste roky. Ale ty, keď niečo robíš roky, tak vždycky vybuduješ proste veľký brand. A vždycky vybuduješ komunitu ľudí, ktorí ťa budú presne milovať za to, aká si. Ale to vždycky trvá. A vyberáš si ťažšiu cestu. Tak jak ja. A zároveň, jak sa o tom teraz rozprávame, tak mne to znie, ako keby sme sa bavili o niečom, ako keby sme boli kontroverzné. Ale ja si nemyslím, že som nejaká kontroverzná. Ja si nemyslím, že som nejaká extravagantná a nemyslím si, že mám nejaké vyčnievajúce názory. Čiže ja si myslím, že mám úplne normálne názory a čo hovorím, nie je nejaké extra. Len proste je to úplne normálne ľudské a vyjadrujem sa k normálnym ľudským veciam. A stále mám ten pocit, že to nie je také tradičné, že ľudia sú na to zvyknutí. Proste nehovorím kontroverzné veci. A aj tak mám pocit, že to hovorím viac, ako by som mala. Nie. Ale není to tak. Viem, že to tak není, lebo zase keby ja mám vlastný profil, môj profil, ktorý patrí mne, a mám vlastnú hlavu, mám svoje slová a nemôžem sa vyjadriť na tom svojom vlastnom profile, tak o čom to je? Tak potom by som bola už, neviem, nejaká zapredaná asi. Ale áno, ale strašne veľa ľudí na Instagrame je zapredaných. Ako prepáčte, ale proste je to tak. A ja asi pravdepodobne nikdy nebudeme tak úspešné, ako zapredaní ľudia na Instagrame. My sme sa o tom presne bavili, hej. Nehráme tie pravidlá toho. A ja, úprimne, ja neviem, ako to máš ty, ale napríklad, taká špecialitka. Ja mám naozaj ako dosť študentiek. Myslím si, že o mnoho menej ako ostatní ľudia, ale mám dosť študentiek, mne to stačí, som šťastná a veľmi, veľmi spokojná a vďačná. Ale ja mám obrovitánsky problém pridať to, že vlastne budem mať nejaký kurz, že ho plánujem, pretože strašne hodne ľudí to tam cpe 150 krát do týždňa, že mi je z toho proste špatne a potom si hovorím, ja nechci byť taková a ja sa zablokujú a nejsem schopná proste si spropagovať. Ja niekedy nie som schopná ani dať, že hľadám modelku. Pretože všetci to non-stop dokola robia a príde mi, že ja nechci byť ako všichni. Tu si musíš zablokovať tú časť tvojho mozgu, ktorá ti hovorí presne tieto veci. Musíš si to úplne zablokovať a oddeliť si to. Je to ťažké, ale musíš sa oddeliť. Proste musíš si svoje. Musíš to pridávať. Musíš pridať, čo chceš. Ja som bola na začiatku taká, že pridám len to, čo je esteticky pekné, pridám storku, ktorá je krásne nastrojená, v Canve je nádherný dizajn, brutálne všetko a teraz už mám to je strašne únavné. Úriti. To je strašne únavné. Pardon, ja už proste pridávam všetko, čo si myslím, že pridávam. A už som konečne dospela do tej fázy, že ma nezaujíma, že čo pridám to, čo chcem pridať. Keď sa to niekomu páči, tak sa to páči, keď nie, tak nie. A tak by to malo byť. A myslím si, že bohužiaľ pravidlá Instagramu fungujú úplne inak. A preto je na nás vyvíjaný obrovský nátlak. A preto ľudia, ktorí spropagujú aj toaleťák, majú 1 000 000 followerov. To je strašne zvláštne, že? Príde mi to hrozne zaujímavé a práve keď som dnes prišla do salónu a prišiel k nám videokameraman Adam, ktorý stojí za celým YouTubeom, tak som sa proste rozčulila, že vlastne som si všimla, že jeden daný človek si na YouTubeku ako kupuje sledujúcich. Klamem. Že si kupuje proste views, že si kupuje vzliadnutia toho videa. A hovorím si, kurník, ako prečo? A
A potom som si vlastne uvedomila, že musím pracovať sama na sebe. A nedáva tú energiu na tých ľudí. Áno. Tú energiu radšej dávať do seba. Dneska mi to povedala moja klientka na korekcii. Teresko, vy namiesto toho, aby ste sa rozčulovala nad tým, ako je svet nespravodlivý, byste měla dať tú energii tým, ktorí proste nejakým spôsobom si to budú vážiť. A vieš, čo je strašná sranda? Že práve niekedy som si všimla, že keď prechádzaš si nejakým obdobím v živote, riešiš nejaký struggle, náhodou ti vesmír pošle nejakú tú zákazničku alebo nejakú tú študentku, ktorá ti povie presne to, čo chceš počuť. Takže o tom ani nevieš. Áno, a preto milujem túto prácu. To je strašne pekné. Presne. Že ono, tá zákaznička ti nepríde 2 mesiace dozadu, ale aj mne sa už veľakrát stalo, že som mala nejaké problémy, ktoré som riešila a zrazu mi došla random zákaznička, nejaká pani staršia a povedala mi takú vetu, ktorá ma zrazu vyliečila. A to je ten vesmír. Ja to milujem. Ja milujem to, keď proste sa mi dejú dennodenne také veci, že začnem o niečom rozprávať. Tú klientku vidím prvýkrát v živote a ja mám pocit, že ju poznám 10 rokov a ona mi začne také veci hovoriť, že si hovorím, ty vole. Takže akože tá sila toho slova, čo ti ten daný klient dokáže povedať, je nedoceniteľná. Akože ja vtedy niekedy dávam zadarmo zákrok na konci. Že ďakujem za terapiu. Áno, ale to je strašne pekné od teba. A vieš, čo je super? Že pekné od nich, že to je taká terapia niekedy. To je strašne pekné. Niekedy na jednej strane som strašne vyčerpaná, že nevládzem sa s tými klientmi ani rozprávať, ale na druhej strane, druhý deň mi to padne strašne dobre. Že príde niekto, s kým sa tak poriadne dobre porozprávame a terapia pre obe dve strany. To je presne pravda. To je presne pravda a myslím si, že je strašne dôležité, aby sme vnímali nie len tie zlé stránky toho podnikania v beauty odvetví, ale aj tie strašne krásne, ktoré nám to dáva. Pretože ja keď si predstavím napríklad svojho priateľa a predstavím si, že on proste je ajťák a pozerá sa do počítača a má nejaký tým ľudí a mluví o nejakých veciach, OK, je úplne iný typ človeka, robí úplne inú práci. Ale napríklad prichádza o tak strašne hodne. Oproti nám, ktorí máme dennodenne strašne hodne ľudí. Áno, my máme tu práci možno i trochu těžší v nejakom slova zmysle, pretože proste pracujeme s ľuďmi a vždycky klišé, z mého pohľadu každé klišé je pravda, ale klišé, že práce s lidmi je ako keby nejtěžší, je to tak, ale na druhej strane nám vždycky nejvíce dá. A ty nejtěžší chvíle a nejtěžší situace nám vlastně dodají nejvíce zkušeností. A já posledné dní trpím jak blázen, protože mám ako fakt nejtěžší období, jaké jsem kdy měla v PMU. A príde mi i to je strašne pekné priznať verejne. Ďalšia vec. Jo. Od lidí, kterých bych to třeba jako možná ani nečekala, tak jsou pro mě takovou oporou a hovorím si, ten člověk poví jednu vetu a já úplně jako zírám a hovorím si, tyjo, to je fakt pravda. Víš, jakože všetko to, čo potrebuješ, podle mě je v těch detailoch. A to je to, čo vlastně si častokrát neuvedomujeme. Ja si myslím, že ľudská povaha je taká, že sa každý sťažujeme, každý máme málo, každý máme pocit, že sme není dostatečne dobrí, každý máme pocit, že si potrebujeme niečo dokazovať. A potom z toho vyplýva vlastne to, že ľudia medzi sebou proste robia prieky, hádajú sa, ohovárajú sa a je to strašná škoda. A normálne som sa teraz nahnevala a normálne budu dělat na Klinita Open Day, už je to tretí človek dneska, u koho jsem si řekla, že normálne na Klinita Open Day mením plán a už viem presne, o čom budem rozprávať. Presne o tom, o čom nehovorí nikto. Pretože všetci sa toho boja. Nie, ja sa nebojím. Ja vám naozaj na Klinita Open Day 11.5. v Prahe, čo si myslím, že drvá väčšina z vás je prihlásená, vám poviem všetko úprimne, ako je. Brainstorming, terapia. A to je vždycky nejvíc. Vieš, čo som si uvedomila na kurzoch, neviem, ako to máš ty, ale ja to mám tak, že mi príde, že tie kurzy, ktoré sú jenom čiste o technike a čiste o teórii, o tých proste všetkých možných vecech, že to není dostatek. Že proste ty lidi potrebujú s tebou mluvit, jak s kamoškou, ktorá im vysvetlí tú realitu toho podnikania v permanente. Áno, môžete zarobiť pekné peníze, môžete sa mať dobré, ale to nebude hned. A žiadny kurz neexistuje jako takovým způsobem, že vás připraví tak, že druhý den na klientka jste schopná prostě vytvořit nejkrásnější obočí na světě. To není. Ten kurz ktorý... len začiatok cesty. Presne. Ten kurz, keď si niekto u teba zaplatí, tak si zaplatí tvoj čas a zaplatí si tvoje vedomosti a tvoje skúsenosti. A to je presne to, čo ty mu odovzdáš. Tvoje úlohou je mu dať všetko. Áno. Všetky informácie. Aby nejaký ten mentor, dávaj na to pozor, aby ten človek, keď ti napíše, tak prostě raz za čas sa snažíš mu byť tou oporou, pokiaľ si ako busy,
Ja sa snažím robiť kurzy tak, že nemám tých študentov toľko, takže som schopná proste im byť tou oporou, ale myslím si, že stále je, ako, ja neviem, či sme už preskočili, tak 20 tém, pardon, je to veľmi transparentné a tak to asi aj zostane. Každopádne, myslím si, že je strašne veľké pozlátko ohľadne PMU kurzov a ohľadom toho, ako to funguje a čo od toho tí holky očakávajú, tí artisti očakávajú. Ja chápem, že v beauty odvetví máš kozmetiku, manikúru, pedikúru, řasy, bla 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 bla. Ale permanent je proste iný ako všetky ostatné služby. A tí ľudia si myslia, že idú ako keby na kurz jednodňovej maderoterapie a že sa naučia valčekovať proste zadek a tým to skončilo. Ale oni vôbec ako nevnímajú to, čo za tým všetko je. A strašne často sa mi na kurzoch stáva, možno aj tebe, myslím si, že určite aj tebe, že ty keď tetuješ, tak už to ako máš proste odtetované, už sa dostala do nejakej úrovne, kedy cez ty skúsenosti už to máš také odľahčené. I když ty vevnitř se snažíš a víš, že toto, ale už to působí odľahčeně a působí jednoducho. Áno, a to veľmi jednoducho, no. Áno, a ty lidi ti vždycky říkají, že to působí strašně jednoducho a ako nachytíš do ruky strojek, tak začnú proste mať úplne panické ataky, že to je hrozně ťažké. Ale ja. Áno, každá študentka mi hovorí, že to vyzerá strašne jednoducho a začnú, že to on vyzeralo jednoducho. No to strašne jednoducho vyzerá, ale ja začínam každý kurz, aj každú záujemkyňu, tak hneď prvé, čo jej poviem, že to bude dlhá cesta. Lebo nemôžu tie študentky očakávať, že prídu na kurz a ty spravíš tak a 2 dní na to budú profi artistky a keď nebudú, tak ti budú reklamovať, že zle si nás naučila. Nie, to je dlhá cesta, to je makačka, to je tréning a tak to je. Ja neviem, akože možno si serem do huby, ale asi úprimne, keby som vedela, čo ma všetko čaká, teďkom som za to vďačná, za všetky tie lekcie, za všetky tie trápenia, za všetko. Ale keby som vedela, čo ma čaká, tak si myslím, že bych sa bála, že bych do toho Presne nešla. toto si hovorím ja celý život, 4 roky, čo v tom podnikám, že keby som vedela na začiatku, že do čoho idem, že čo ma čaká, tak do toho nejdem. Ale keby som do toho nešla, tak by som to teraz strašne ľutovala. No teraz to vôbec neľutujem. Toto bolo najlepšie rozhodnutie môjho života, ale keby som proste vedela, že ako náročné to bude, tak možno by som sa preto nerozhodla. Čiže možno bolo aj lepšie do toho ísť tým, že som nevedela, čo ma čaká. Som si myslela, že to bude, idem na kurz a o 2 týždne budem top strop artista. Ale ešte, že som nevedela, čo ma čaká, lebo by som do toho nešla. Ale ľutovala by som to. To je pravda. A presne toto je to, čo sme sa zase si bavili predtým, než sme začali nahrávať tento podcast. Že vlastne každá minca má 2 strany. Ja som presne takisto hovorila o tom, že na jednej strane ma strašne štvú ľudia a štve ma svet ako taký, že je hrozne proste nespravodlivý a netransparentný a proste všetci sú hrozne povrchní a všetky tieto hnusné odporné veci. A teraz prechádzame z PMU do časti terapia. Therapy session. Áno. PMU, cut, therapy session. Ale myslím si, že toto je proste zrovna, ako mne osobne by to dalo mnoho viac ako nejaké Sme sa o tom bavili ešte predtým, jak sme... Tak sa môžem zapáliť. Zapal si. Predtým, jak sme začali natáčať, že ja napríklad, keď už sme úplne úprimní aj o sebe, tak ja som napríklad vo všetkom 50-50. Ja mám podľa mňa rozpoltenú osobnosť, ja mám 2 osobnosti a tie sú tuto v mojom mozgu. Ja mám na jednej strane ja, na druhej strane druhá ja. Ja mám vo všetkom som 50/50. Je to tak? Milujem, čo robím. Milujem, že som začala podnikať v 18, či v 17, či koľko. Ale na druhej strane som taká, že nebolo to skoro. Na druhej strane nie, nemenila by som. Vo všetkom som 50/50. Keby mi dáš, že budeš 40-ka? Neviem. Ďalšia otázka, keby sa vás pýtaš, kde som o 10 rokov, ja neviem. Neviem, ale šťastí viem. Hociakú otázku chceš byť, podľa mňa. Hociakú otázku proste, keby mi položíš, na všetko mám dva pohľady, 2 názory. Ešte ja si myslím, že to tak ako... Ja to tak mám. To je presne to, čo som hovorila ja. Ja proste nedokážem prekusnúť to, že svet je strašne netransparentný a strašne ako povrchný a perfekcionizm a všude dokola jenom všetko dokonalé. A nám sa to strašne páči a radi sa na to dívame. A na druhej strane si hovorím, nevadí. To tak ako... Ale na druhej strane si povieme, že maj to uriti a buď rada za to, že ty budeš mať svoju komunitu tých ľudí, ktorí sa stotožňujú s tvojimi hodnotami a nepotrebuješ viac. Nepotrebujeme milióny followerov, mne stačí mojich 9,000 reálnych a nech je to môj okruh, proste, ktorí sa so mnou stotožňujú a ktorí ma možno majú radi. Keď ma nemajú radi, tak neviem, na čo ma sledujú. Len tak. Je to tak, je to pravda a myslím si, že je strašne dobré, že si ako dovolíš byť tak transparentná a že si sa naladila teďkom na tú moju vlnu a už nejsi tak bez stresu. Ja som strašne rada, že
tak rozprávame, lebo keby to je formálny úplne podcast, tak neviem, o čom by som hovorila. Ja už nechcem. Vieš, ako som bola ve stresu, keď som robila formálne podcasty? Každý, pošli mi skript a ty to isté. Pošli mi skript a ja nemôžem. Pošli mi dopredu nejaké tie otázky, lebo keď tu začnem trepať jednu na druhú, tak to bude trapné. A čo, tak budeš trepať jednu na druhú. Mne to je úplne jedno a myslím si, že ľudia, ktorí chcú, tak sa na to pozerať budú a ktorí nechcú, tak nech sa nepozerajú. Úprimne mi je to úplne jedno. Ja sa cítim strašne dobre poslednú dobu z toho, že začínam byť viac a viac transparentná a začínam ukazovať, to reálne som. A je to veľmi odvážne a verím tomu, že sa to veľa ľuďom nepáči. A keby si to nikto nepozrel, máme 10 istých schliadnutí, moja rodina. Ale to je dobré. Každopádne, ja si myslím, že pokiaľ ten daný človek je transparentný a pokiaľ dokáže túto hladinu udržať dlhodobie, takže vždycky vyhral proti ostatným. Pretože príde mi, že ide... Naozaj si myslím, že ako bol trend pár rokov späť, až trošičku teraz, že všetko musí byť vyretušované, perfektné, dokonale, úžasné, všichni musíme byť chudí, ty vole, a všichni musíme mať šťastné životy a kopec peňazí a mať 4 dovolenky ročne. Není to tak. Proste není to tak. A drvivá väčšina ľudí to nemá. Vrátane nás. Boli časy, keď som si dávala upravovať fotky u tých stránkach. Ja taký. Ruských, ja som to robila v roku 2020. Bolo to 2022. Asi aj ja, bolo to možno 10 fotiek dokopy, ale mala som z toho taký pocit, že pridám dokonalú fotku, budem mať 2000 lajkov, ale potom mi to uberalo mi to na mojej energii, že pridám niečo a nedostanem z toho to, čo čakám a bola som z toho zdeptaná. Teraz si neupravujem fotky, pridávam všetko, upravujem dve veci. Možno keď sú tam nejaké veľké nedostatky, tak trošku dám preč, a to nie kvôli tomu, že je to nedostatok, ale pretože to ťahá oko preč z tej práce. A upravujem tieň. Proste tieň. A je mi to jedno, proste pridám to, viem, že to je realita a nemám tlaky. To je dobré, ja si myslím, že to je dobré. A myslím si, že keby bolo o mnoho viacej ľudí takých, ktorí proste sú transparentní a sú transparentní nie iba ako v permanente, ale vo všeobecnosti proste. Každý z nás robí hrozné ovočia, každý z nás má hrozné klientky. Každopádne viem, že sa moc nepatrí, že tu fajčím aj kos, ale som v strese, prvýkrát, že som pred kamerou, tak mi to odpustíte. Prosím vás, prosím ťa, vôbec nerieš. Ja ani neviem, kde je tá druhá elektronická cigareta. Každopádne, myslím si, že každý z nás by sa mal zamyslieť nad sebou, pretože neviem, či to vnímaš tak, ty máš 22 a 26, takže možno sa k tomu dostaneš, ale ja vnímam, že rok od roku viac a viac začínam úzkosti z toho, že rýchlo uteká čas. Ježišmaria, o tom mi nehovor. Ďalej, ďalšia vec. Že ty sa budeš skladať z niečoho, čo není realita. Čo je proste úplne nafúknutý balón, ktorý vyzerá úplne dokonalo a za tým sa skrýva úplne najväčšia katastrofa, aká môže byť. A ja som si, vieš, kedy si uvedomíš, že chceš byť transparentná, keď si uvedomíš, že ten čas ti uteká a ty už nikdy nie si schopná ho vrátiť späť a ďalej. Ja sa riadím s takým pravidlom v živote, že sa naozaj na 99%, áno, mám chyby, áno, niekedy to nevíde, ale na 99% sa snažím byť taká, ako chcem, aby byli ku mne ľudia. Je to taková omielajúca sa sračka, ale naozaj to proste ale všetky omielajúce sa sračky majú dno pravdy. Áno, majú. Tak ako klišé. Ale toto je ďalšia vec, ktorej som 50-50. Zase na to pozerám z dvoch pohľadov. Ja mám možno dennodenne niekedy úzkosti z toho, že strašne rýchlo ide čas. Strašne ma to tak v hlave tak sere. Ale na druhej strane, ja som s tým taká, že áno, mám 22. Som mladá. Som vlastne strašne mladá. A tá jedna strana mojej hlavy si povie, že ešte som strašne mladá, ešte ma toho čaká strašne veľa, uvedomujem si to. A som možno na dobrej ceste, neviem. Ale tá moja druhá strana si povie, že ale ide to strašne rýchlo a 22 už není 18. A tak si spomeniem na moje 17-18 časy, keď som mala toľko rokov a poviem si, že dorite, že to už není, to už nie som tínedžerka, už to ide strašne rýchlo. Nezmeškala som niečo, nešla som na to moc rýchlo. A je to také, že bije sa to vo mne. Že áno, som mladá, ale nie som už až tak mladá. Že možno som to mala viac stihnúť za tie roky, neviem. Vieš, ako je dobré, že o tom hovoríš. Vieš, čo si úprimne si myslím, že my sme každý stejní. Fakt si myslím, že sme každý stejný. Všetci sme rovnakí, všetci v podstate veci riešime tie isté problémy, len možno inak zaobalené. Áno. Každý máme iný problém, ale dno je to isté, čo riešime. A vždycky budeš tým problémom. Áno, lebo ľudia sú aj tak všetci rovnakí. Hoci akí iní sme proste, aj tak sme všetci rovnakí a všetci sme ľudia. Dve nohy, srdce, hlavu. A každý chce byť vlastne len zdravý, šťastný a... Áno, a mať sa dobre. A napríklad robiť prácu, ktorá nás baví. Strašne podstatné. A toto je tak strašne podstatná vec. Prečo toľko ľudí sa ženie za... Ja nemôžem nadávať, cenzúra. Za peniazmi, za peniazmi,
keď tie peniaze konec koncov vás stejnak neudeľajú šťastnými. Stejnak to není Ja to, si čo myslím, že preto, lebo všetci ako ľudia potrebujeme mať pocit istoty. Ja som s tým tak, že keď nemám pocit istoty finančný, tak nemám pocit istoty vôbec. A nemám kľud. Súhlasím, ale nepotrebuješ na to 20 000 eur mesačne. To nie. A potom si predstav, čo tí ľudia robia preto, aby mali 20 000 eur mesačne. Ako sa chovajú? Chápeš? Čo preto robia? Akým spôsobom tvoria marketing? Odprezentuje aj toaleťák za 30 000. Ja neviem, či tento podcast ide správnym smerom. A Ide. Naozaj ho tam dáme. Teraz som strašne ako zvedavá, vidíte, ak sme ho tam dali. Reakcie. Taký som zvedavá. A prosím vás, každý jeden, čo ho uvidíte, pokiaľ máte na to minútu navyše, napíšte nám, čo si o tomto myslíte, pretože ale stále nehovoríme nejaké také extrémne kontroverzné veci, proste aj tak hovoríme normálne Nehovoríme kontroverzné veci, ale myslím si, že budeme veľmi vyčnievať z davu a veľmi vyčnievať z mojich ostatných podcastov, pretože konečne si Rizoňová dala deci šampanského pred podcastom a si taký. Možno pohára pol. Naozaj sme sa proste uvoľnili a ja si myslím, že ja osobne by som chcela vidieť taký podcast. I keby tí ľudia blabolili o sračkách a hovorili niečo, čo ma vôbec nezaujíma, to, že ten človek je transparentný a konečne nemá masku na ksichte nasadenú, tak to je to, čo mňa baví. To je to, na čo sa ja chcem pozerať. Ja som unavená, vyčerpaná, úzkostlivá a bez stresu z toho, ako funguje dnešný svet a ako funguje proste neprofesionalita, ako funguje proste všechno proste perfect. Ale to je tak obrovský nátlak na každého človeka. Tak obrovský nátlak na to, že proste každý chce mať úplne vybukovanú agendu a chce mať miliardu ľudí. A potom, když máte miliardu ľudí a vybukovanú agendu, tak vám z toho nablíti, pretože vlastne si uvedomíte, že to nechcete. A vždycky chceme to, čo nemáme. A keď to máme, tak to zase nechceme. To je úplne na hlavu. Ja si myslím, že by sme... Ja to neumím, ale snažím sa to teďkom učiť. Myslím si, že každý z nás by mal vnímať to, čo má, a mal by byť za to vďačný. Každý jeden skurvený deň. Toto je niečo, s čím sa zase tiež bijú moje dve strany, lebo tiež, podľa mňa, čo sa spätne týka tých peňazí, každý chceme mať pocit istoty, preto sa zženieme za tými peniazmi, aby sme mali pocit istoty. Keď nemáme finančný pocit istoty, nemáme pocit istoty, minimálne ja. Ale je strašne ľahké prekročiť tú hranicu, že už keď máš ten pocit finančnej istoty, tak možno chceš viac, ešte viac a dostaneš sa do toho bludiska, že už sa len ženieš za peniazmi a neužívaš si život. Pardon, zakoktala som sa. A tam je veľmi dôležité spoznať tú hranicu. A čo som chcela povedať? O čom sme sa bavili? Mali sme malú technickú prestávku a pokračujeme o vďačnosti. O čom sme sa bavili? Áno, lebo ty si niečo hovorila o vďačnosti a ja som na to chcela nadviazať s tými peniazmi a ja som sa v tom trošku stratila, čiže áno, chcela som sa s tými peniazmi vlastne dostať k tej vďačnosti. Že je dôležité, aj keď chceš viac a viac, dobre, ísť si za tým, ale nezabúdať byť vďačný za tie maličké základné veci. A to napríklad, sme úprimní, je strašne veľa vecí, ktoré ja na sebe nemám rada. Každý asi máme veci, ktoré na sebe nemáme radi. Ja na sebe veľa vecí neznášam. Ale toto je jediná vec, ktorú na sebe mám rada, že som strašne vďačná. A toho som si vedomá. Lebo mám aj napríklad gratitude, ten diárik malý. A každý deň si poviem, za čo som vďačná. A to je niečo, čo podľa mňa mne pomáha v tom ísť si za niečím, čo je viac, lebo podľa mňa bez vďačnosti toho veľa nedosiahneš. Lebo, teraz sa dostanem možno trošku k vesmíru, čím viacej si vďačný, tým viacej dostaneš. Nedostaneš tou formou, že niekto ti dá teraz do ruky, tu máš 2000, ale dostaneš nápad, dostaneš príležitosť, dostaneš takú príležitosť, dostaneš proste takú príležitosť od života, že to môžeš spraviť. Že proste dostaneš to, že si zdravá a môžeš to spraviť. Vieš? A tá vďačnosť. A podľa mňa, keď je niekto nevďačný, tak nebude mať viac. Nebude mať proste viac. Pretože vysiela to hnusné, to zlé a nepríde ti tá, ktorí to vnímajú. Ja to mám aj vytetované tu. Gratitude brings abundance. Áno, to je pravda. Lebo to je moje životné motto. Proste každý deň si povedať, za čo si vďačný a sústrediť sa na tie malé veci, ktoré keby nemáš, tak nemáš nič. Nemáš úspech, nemáš kariéru, nemáš veľa peňazí. Prepáč, že ti skáčem do reči. Vieš, čo je strašne fascinujúce? Že ty, keď si neuvedomuješ vlastne, za čo si vďačná a iba chceš viac a ideš ďalej, tak ty vlastne iba prežívaš. Áno. A ty vlastne máš iba tie ciele furt pred ksichtom a vôbec nevnímaš, čo si už dosiahla. A tým pádom ale nie si šťastná, spokojná každý deň. Pretože ty stále chceš viacej. A ty vlastne prežiješ celý život iba tým, že sa niekam za niečím ženíš. Ja som mala také obdobie. Krátke, ale mala som. A ja. A preto si hovorím,
že to je tá najhoršia vec na svete, ktorá môže byť. Pretože ty... Ale je normálne, aj tak sme ľudia, je normálne, keď máš také obdobie. Je to ale normálne, tým obdobím je dôležité sa prekúsať. A musíš sa z toho poučiť. Predstav si, že ti proste uteká čas, tak ako sme sa bavili, že ti uteká. A to verím, že mamičky a ženské, ktoré majú 30-35+, tak sa na to pozerajú ešte úplne inak. Áno, oproti tomu si ľudia, ktorí majú 40-45, pomyslia, bože, tie holky sú mladé, oni nevedia, o čom hovoria. Ale to podľa mňa není pravda. Každý z nás máme proste iné situácie v živote a každý z nás sme si prešli iné veci a myslím si, že každý má právo na to cítiť sa špatne a každý má na to právo proste sa nejakým spôsobom vyliečiť. Toto neznášam, keď niekto povie, že ty si mladá, ty sa nemáš začať cítiť zle, to je cenzúra, sprostosť. Je, lebo každý si prechádzame inými vecami a nejaký 50-ročný nemusí mať odžité toľko, čo má nejaký 18-ročný. Nemusí. A môže to byť aj naopak. Áno, môže byť nejaký 18-ročný, čo nemá odžité nič. Dobre, ale nemusí to tak byť. Kam sme sa dostali od tej vďačnosti? Každopádne buďme vďační za všetko. Áno, podstata je tá, aby sme každý boli vďační za to, čo sa nám v živote deje, pretože tak ako mi včera večer proste Lea hovorila, všetko má byť tak, ako je a ty buď šťastná, že sa ti to deje, pretože to, čo sa ti práve deje, je pre teba tá najväčšia výhra v živote, pretože ťa to najviac zocieli a najviac ti to dá. Zocieli. Bože, prepáčte, prosím. A teraz o tom hovorím, ale teraz sa musím priznať, že posledných pár mesiacov sa mi to nedarí až tak sa na túto vlnu naládzovať, ale mala som napríklad 2 roky dozadu také obdobie, že ja som bola tak strašne uvoľnená a tak strašne vďačná za všetko, že mne sa hoci čo zle stalo, ja som si povedala to, čo si aj teraz myslím, len vtedy som to vedela lepšie praktizovať, že všetko sa deje kvôli niečomu. Proste stala sa mi nejaká strašne zlá vec a ja som si povedala, že dobre, nevadí. Všetko je tak, jak má byť. Keby sa nestane toto, stane sa niečo ešte horšie. A to je niečo, čo je tiež také celoživotné moje motto, že všetko je tak, jak má byť. Aj keď je niečo zlé, mohlo by byť horšie. Všetko sa deje kvôli niečomu. A teraz posledných pár mesiacov tiež s tým trošku straglujem, že ja si myslím, že je dôležité, aby si robila najlepšie, ako vieš. A raz za čas každý si môže dovoliť nerobiť najlepšie, ako vie. Áno. Robiť vo všeobecnosti najlepšie, ako vieš, je fajn, ale každý z nás je človek, nikto není stroj. Taktiež znova spomínam Leu. Ja som im včera hovorila, že Lea, prepáč, ale ja fakt ako som hrozná, ja neodpisujem klientkám, ja proste nestíham, ja som si na toho dala na seba hodne a vôbec neviem, čo mám proste robiť a je to hrozné a ja to viem, ale nemôžem sa z toho vymotať. Víš, čo mi povedala? Či robíš dobre, či robíš zle, stále si ľudia niečo nájdu. A pokiaľ sa snažíš, pokiaľ nie si ako vychcená sviňa, ale naozaj sa snažíš a už to proste sa dostaneš do štádia, keď to nezvládáš, tak to nie je tak zlé, ako ty si ako myslíš, že to je zlé. Vieš, čo ty myslím? Veľakrát sme my na seba veľa kritickejší, ako sú iní ľudia. Áno. To tak vždy bolo aj bude, že my si niekedy... My sa viacej degradujeme samých seba ako iní. Možno iní ani nevidia, čo ty na sebe vidíš zle. Áno, a každý inteligentný človek, keď vie o co go, tak ťa vždycky pochopí. Áno. Vieš, akože ja viem, že nie je úplne ideálne klientke proste neodpísať 2 týždne alebo 3 týždne, alebo ako moje dneska, dať jej proste termín po 6 mesiacoch na korekciu. OK, dobre, je to tak proste. Ale ja to tak mám. Ja proste mám miliardu vecí, nezvládam to niekedy, nemala som úplne najlepší tým ľudí kolem sebe proste v minulosti a tak to je. Z toho sa učím. Ale ja viem, čo chcem a čo nechcem. A dostala som sa do štádia, kedy som si uvedomila, že vlastne je mi to ľúto, ale začínam akceptovať to, že tak proste je. Vieš, akože ja nie som schopná robiť 20 vecí na 150%. A keď to bude robiť niekto iný, tak to nebude ani 100%. Vieš, ako to myslím? Ty máš asistentku? Nie. Nemáš asistentku? Mala by som mať, dlho to plánujem, ale tiež mám v povahe to, že všetko potrebujem robiť ja a všetko potrebujem mať pod môjim dohľadom a nebolo by to také, keby niečo robí za mňa niekto iný. Aj keby som chcela, už by sa mi veľmi zišla pomoc nejakej asistentky, ale ja potrebujem mať ten osobný kontakt. Ja napríklad nemám ani Bookio. Ja nemám ani rezervačný systém. A ja viem, že by to bolo super, uľahčilo by mi to strašne veľa vecí, ale ja potrebujem mať osobný kontakt s každou jednou, so všetkým. Hociaký príspevok, čo pridám, nemohol by mi to robiť nejaký asistent marketingu, lebo ja by som to potrebovala vidieť. Potrebujem vidieť každé jedno slovo, každý jeden detail. A vtedy sa do toho už možno trošku môžeme stratiť, lebo sme len ľudia, že všetko chcem robiť my a veľa a tak sa to nakopí. Ale tak sme ľudia, bože. A čo? Ja bych si tak prijala, keby bolo viacej ľudí tak transparentných ako my. Fakt by som si to proste prijala. No však odteraz začneme natáčať podcast. Transparentný. No, alebo transparentný podcast to bude volať napríklad. Alebo ešte lepšie, kontroverzný.
Kontroverzný. A to je sranda, že si ľudia myslia, že to je ako kontroverzná vec a potom to vôbec kontroverzné nie je, jenom to je realita, ktorú nikto nehovorí. Vieš, akože to vlastne nie je kontroverzné, to je vlastne tvoj názor. Vieš, akože a proč? Každý si môže robiť, čo chce. A podľa mňa sa nájdú aj takí ľudia, ktorí to budú pozerať a budú sa čudovať, že čo je také nezvyčajné. Že však úplne normálne, že čo je také nezvyčajné, o čom hovoríme niečo inak. Áno. No možno tí ľudia si neuvedomujú tú stránku, že strašne veľa ľudí hovorí len to pozlátko a len to dokonalé. A naozaj sa niektorí nechajú zapredať za hoci jakú chujovinu. Je to ale tak. Podľa mňa ako stále nehovoríme kontroverzné veci, proste nič extra nedávame zo seba, len proste nejaké normálne. Iba sme si dovolili proste byť sami sebou. Ale byť sám sebou, to všude vidíš, ako buď sám sebou, autenticita je buď proste sám sebou nejvíc, a potom face-app. Ale stejnak to nikto nedelá, víš? No. Protože ten nátlak toho prostredia, tej komunity a toho Instagramu a toho všetkého dokola je tak strašne silný, že keď chce byť človek ako sám sebou a chce byť transparentný a chce hovoriť o tom, ako sa cíti, tak je to zrazu proste strašne aj tak, špatné. každý konec koncov, aspoň trošku, možno máme na 100% a možno také 3% tomu aj tak podľahnú. Lebo aj tak každý tak trošku podľahne tej dokonalosti. A ja sa snažím byť sama sebou, snažím sa byť transparentná, ale aj tak trošku nejaká malá moja časť sa snaží byť taká dokonalá, jak to Instagram káže. A mám fotku z pláže a že mám tam brucho, tak trošku si ho zmenšíme. Vieš, že hovorím tu o transparentnosti a o dokonalosti, že nemusí byť, ale aj tak nejaká malilinká naša časť tak fungovať nebude. Lebo aj tak podľahneme tomu verejnému nátlaku dokonalosti, že aj tak si upravím tú jednu šunku, čo mi bude trčať tam pri pláži. Ale to tam nepridáš. A možno o rok to už neupravím. Ja by som nepridala, no, napríklad. Že tiež proste si o sebe hovorím, že dávam všetko von na rovinu, ale proste upravím si tú fotku niekedy. Ešte toto preraziť, že ešte byť úplne úprimný a... Počúvaj, máš 22, ja mám 26, nemôžeme byť teraz dokonale. Keby sme mali 70 a riešili by sme tieto veci, tak by to bol problém. Ja si myslím, že v 70-ke, ak sa dožijeme, tak sa pozrieme spätne, že bolo to fajn. Hej, musíme si užiť život najviac, ako vieme. Čo ešte také ideme preberať? Neviem, čo ti povedal ChatGPT? ChatGPT, skúsenosti a vývoj, realita podnikania v PMU, toho bolo viac než dosť. Rady pre začiatočníkov. Poďme povedať rady pre začiatočníkov. Rady pre začiatočníkov. Podľa mňa celý tento podcast, čo sme hovorili, tak je jedna veľká rada. Reálne, ja keby toto všetko počujem ako úplný začiatočník, tak už toto je. Ja už neviem, čo iné by som im povedala. Neporovnávaj sa. Každý sa porovnávame, ale nerobte to. Neporovnávaj minimalizujte to. Shrň si všetko, čo sme tu hovorili v tomto podcaste a to je všetko proste rady pre začiatočníkov. Je, ale babi, berte to tak, že naozaj každý z nás je vesmír to stejné. Jediná vec, ktorá nás všetkých rozdeľuje, je tá, že proste robíme iné rozhodnutia a máme iný počet skúseností. Každý z nás, či si to ty, či si začala teraz, rok spätky, 10 let spätky, 50 let spätky, je to úplne jedno. Každý z nás je človek s 2 rukama, 2 nohama, ktorý má city, ktorý má emoce, ktorý robí fuck-upy od rána do večera, keď má obdobie na hovno, alebo má obdobie, kedy si myslí, že dobije svet a ovládne všetko. A je to normálne. Málo ľudí hovorí o týchto veciach, pretože sa boja. Tak ako ja mám celú dobu pocit, cítim sa strašne uvoľnené zo Sisi, pretože som si uvedomila, že je proste obyčajná normálna holka a vôbec som nevedela, kto príde a čo mám čakať. Ale veľmi by som si prijala, aby nás bolo viacej. Veľmi by som si prijala, aby proste ľudia sa nebali rozprávať o tom, ako je život ťažký. Aj toto je taký paradox, že ja nie som influencer. Ja nemám veľa, ja mám ledva 12 000, vieš. A aj tak proste niektorá časť ľudí si ma predstavuje, že princezná, vieš, že... Ale tí, ktorí nemajú tie skúsenosti, ja to tak tiež som mala. Ale proste, aj tak, kto ma aspoň trošku takto spozná, tak aj tak vieš, že ja som... Obyčajný človek. Stále len proste obyčajná týpka z dediny. Áno, ale robila si... Pozri, musela si robiť viacej ako ostatní. A mne to príde strašne divné o tom hovoriť, že proste, prečo si niektorí ľudia o mne myslia, že som nejaká iná, keď proste stále nie som žiadna celebrita, ani žiadny influencer, ani nič, proste stále len tetujem pery, stále len tetujem obočie, nemám ani veľa followerov, ja nie som ani slávna, nič. A stále sa nájdú tí ľudia, ktorí sa na mňa pozerajú, takže wow, že bojím sa ťa. A veľakrát mi aj povedajú ľudia, že si mysleli, že som proste taká navyslená, alebo ja neviem. A tak, keby mám 300 000 followerov, tak sa nečudujem, tak proste dobre, máte rešpekt, lebo nejaká celebrita niečo, ale dobre, podľa mňa už nikto nepochopí, o čom hovorím. Sa do toho...
Ja to chápem a myslím si, že je dobré, že o tom hovoríš. Myslím si, že všetko, čo ťa napadne a všetko, čo máš na srdci, tak je to správne, o čom by si mala hovoriť, pretože to si proste ty. A je strašne odvážne to, čo robíš. A je napríklad strašne odvážne aj to, že si vôbec ako ochotná so mnou hovoriť transparentne, pretože si myslím, dúfam, že nikoho neurazím, ale myslím si, že nie úplne každý by bol ochotný proste byť úplne transparentný. To je hrozne ťažké. Ako možno, keď ma niekto určite budú ľudia, ktorí ma nesledujú a pozerajú tento podcast a vlastne ani netušia, kto som, tak pre info mám 2 profily. Hej, mám pracovný profil a osobný profil a na osobnom profile, viem, že sa to veľa ľuďom nepáči, tak veľmi často sa vyjadrujem k veciam. A možno len pre taký kontext, aby ľudia pochopili, že prečo hovoríme o transparentnosti, keď reálne tu som nič nepovedala dokopy, ale proste veľakrát sa vyjadrujem bez servítky na mojom osobnom profile. A toto je niečo, čo mi robilo problém, lebo ja som taká, že keď niečo si myslím, ja to musím povedať, keď to nepoviem, tak sa to vo mne dusí a potom sa udusím. A ja som tým stratila strašne veľa ľudí, čo má aj nie strašne veľa, bože, stále mám okolo 5000 len, chápeš. Ale napríklad ubudlo mi z videní, možno 1000 ľudí, 2000 ľudí mi ubudlo z videní. Len preto, lebo proste sa vyjadrujem. A mne to je jedno, proste keď si nemôžem povedať svoj názor, tak ja si myslím, že pokiaľ ako naozaj doslova do písmena niekoho ako hnusne vulgárnym spôsobom neosočuješ, ale áno, presne to som chcela povedať. Tvoje názory. Práve tak ty si môžeš robiť, čo chceš. Že ja sa vlastne ani nevyjadrujem k nejakým kontroverzným veciam. Ja nemám okolo seba ani drámy, ani žiadnu kontroverznosť, ani proste nepíšem tam také, že vyjadrím sa teraz ku každej sprostosti, čo existuje. Nie. Proste len niekedy k nejakým veciam, ktoré sú fakt podstatné a nehovorí sa o nich a malo by sa o nich hovoriť. Ale nie je tak, že by som bola nejaká drama queen a teraz sa vyjadrím ku každej malej sprostosti zbytočnej. Len proste k nejakým veciam, čo sú podstatné. Malo by sa o nich hovoriť. A podľa mňa každý, kto má nejaký dosah, tým nemyslím teraz len influencerov, hej, podľa mňa je dosah, aj to, keď máš napríklad 500 sledovateľov, tak sa to, čo ty povieš na Instagrame, dostane k tým 500 ľuďom. A už aj to je podľa mňa ten influence. Že influencer a influencing nie je len to, čo jak to poznáme, ale proste aj to, že keď máš možno 200 followerov, tak tých 100 ľudí, to, čo povieš, si to zoberú do hlavy a možno sa im to tam nejak deep down zasekne a potom už nad tým možno rozmýšľajú alebo si to zapamätajú, čiže influencovať môže aj človek, čo má 200 followerov, vieš, čo tým myslím. A keď je niečo možno vážnejšie a oplatí sa k tomu niečo povedať, aby sa to k ľuďom dostalo, tak prečo nie? 100% že prečo? Súhlasím. Nemám rada, keď má niekto možno... Dobre, je to jeho súkromná vec, keď sa niekto nechce zapájať do ničoho, chce len kabelky promovať a oblečenie, kľudne your life, ale podľa mňa, keď má niekto obrovské dosahy, neviem, 500 000, a k ničomu sa nevyjadrí, proste úplne aj k veci, ktoré by sa mali, napríklad, ja neviem, prezdieľať nejakú vec, ktorá je dobrá, o ktorej by ľudia mali vedieť a nespraví to len preto, aby, neviem, si udržal nejaký ten prestíž, tak podľa mňa to je, nelúbi sa mi to, nepáči sa mi to. Ja si úplne 100% súhlasím, ale myslím si, že to je presne to, že tí ľudia sú presne takoví tí povrchní a takoví tí zapredaní. Musíme povedať, veľa ľudí je, že veľa ľudí zaujíma len to, že ty pridáš, že tu je teraz akcia, tu je teraz toto, tu je teraz hento, káva, ľadová káva, ale je veľa ľudí, ktorí zaujímajú aj ten opak, som si všimla, chvála Bohu, že je fakt veľa ľudí, ktorí zaujímajú aj tie iné veci. Tí ľudia sa možno proste iba boja, pretože nevedia, čo bude, ale postupom času, pokiaľ chceš byť ako true to yourself, víš, akože chceš fakt sa cítiť, akože ty si sám sebou a nesnažíš sa mať 4 masky, tak si myslím, že k tomu musíš dospieť. Inak nie si šťastný. Ako si šťastná, keď sa tváriš, že niečo je nejak a není. Ešte som tak zabudla povedať, že dobre, keď má niekto obrovské dosahy a jediné, čo v živote rieši, sú tie povrchnejšie veci. Nehovorím, že to je zlé, dobre, tak potom nech na silu nezdieľa tie podstatnejšie veci. V poriadku, však nevie o tom, nemá v tom živote. Ale keď o tom niekto vie a napriek tomu proste drží ústa, tak to sa mi nepáči. Tak som to myslela. To sú ľudia, ktorí sa proste boja, alebo nechcú týhle veci riešiť, pretože im príde, že proste by mohli prísť o veľa veci. Vieš, že sa proste boja. Ale taky ako, ja si myslím, že proste vždycky o nejakú časť ľudí prídeš, ale musíš si uvedomiť, keď si sám sebou a niekomu sa to nepáči, ty sa chceš zapredať a nebyť sám sebou, iba aby sa to páčilo ostatným? Presne. Ako čo to je za chujovina, sorry. Áno, proste keď ja sa k niečomu vyjadrím, nie je to nič extravagantné, teraz nepoviem, že všetci musíte jesť trávu do konca života, alebo že zem je plochá. Keď niečo sa vyjadrím, čo ja si myslím, že tak je to moja hodnota, a mne odíde 100 followerov,
nech sa páči, nech odídu. Lebo tí ľudia nie sú na mojej vlne, nemajú moje hodnoty, tak ja ich tam až tak nepotrebujem. Ako dobre, možno stratím klientku, dobre, ale prídu mi ďalší ľudia, ktorí sa s tými mojimi hodnotami stotožňujú a v podstate získam viac. Možno nebudem mať 12 000 followerov, možno budem mať len 2000, ale nevadí, lebo to budú tí kvalitní, nechcem to tak zle povedať, ale budú tí ľudia, ktorí sa možno aj so mnou stotožňujú a možno ma majú radi. A nebudú to tí ľudia, ktorí si budú pozerať moje storky s tým, že No. Dobre, ako by som ukončila tento podcast? V skratke, ukončila by som ho tak, že si myslím, že pokiaľ každý bude sám sebou, tak vždycky bude najvíce šťastný. A pochopí, že to je to najlepšie, co môžete pro sebe udelať. A treba prekusnúť tú hranicu, ten čas, kým to je nepríjemné. Áno, pretože pre nás to teďkom, je to pre mňa trochu nepríjemné. Pre teba ne? Nemáš takové miniatúrne ako mravenčenie v sebe? 2% zo 100. Ale je to tam. Je, A stále tam je. Taky u mňa. Tiež ako 2% zo 100 pravdepodobne, možno my. To je jedno. Je to stále trošku tam. Ale stojí to za to lepšie. Musíme sa učiť. Pretože ja sa cítim ale na druhej strane mnoho líp. Jak ty bych tady měla podcast a úplne od A do Z. Hej, boli časy, keď som si dávala 3 faceapy na fotky. A bola som úplne zdeptaná, lebo som vyšla niekam naživo a úplne inak som vyzerala, lebo však vieme, čo je face. Ja som si tiež dávala face-up na fotky. A to bolo presne to obdobie, keď sleduješ, čo je dokonalé na Instagrame, chceš byť taký a pridala som fotku, takto nastrojená proste a 4 face-upy na tvári a došla som niekomu, že ty ani nevyzeráš také na Instagrame. No nehovor. Nie, to není dobré, potom sa necítiš dobre. No. Takže buďte sami s sebou, buďte transparentní a vážte si sami seba a majte svoje hodnoty. Nezapredajte sa za peniaze, pretože tie peniaze vám vesmies naozaj neudelajú toľko šťastia, ako si myslíte. A naozaj robte to, čo vás robí šťastnými, pretože život je veľmi krátky na to, aby ste robili veci, ktoré robíte iba z nejakého dôvodu, povrchného dôvodu, pretože tá povrchnosť vás nikdy neurobí spokojnými a šťastnými. Na konci života sa aj tak budeš spomínať len na tie momenty, keď si bola šťastná. Presne tak. Takže tak, ďakujeme krásne. Už to je celkom dlho. Ďakujeme krásne. Som rada, že ste nás sledovali a bola by som naozaj brutálne vďačná za to, čo si o tomto myslíte. Za nejaký feedback, pretože napríklad nám 99% ľudí napíše, ty vole, vy ste OPS prosté. A ja si poviem, aha, OK, tak asi bych neměla byť tolik transparentní. Alebo napriek tomu, že to je nepríjemné pre nás, tak nás v tom podporíte a poviete si, sakra, ja sa cítim stejne. A to je to, čo my potrebujeme. My od vás nechceme ako nejaké srdíčka blaboli. Mne stačí, keď nám napíšete, že mám to stejne. Počkaj, ale potom prídu 3 komentáre, že to bolo zlé a budeme plakať do vankúša. To poplačeme 5 minút a bude dobré. Takže tak. Čím viac sa nám ozve a čím viac čím viac vás nám povie, ako sa naozaj reálne cítite, tak i vám sa uľaví a bude sa vám proste žiť lepšie, pretože uvidíte, že vlastne ten nejaký proste váš idol, totálne idealizovaný, vôbec nie je tak dokonalý, ako si myslíte. A potom koniec koncov k nemu máte aj bližšie. Ďakujeme veľmi pekne a budem sa na vás tešiť v ďalšom podcaste. Čauko!